Ja hľadám. Pátram po tých, pre ktorých je poslušnosť sveta. Kto je ochotný byť mi verný každý deň? Nehovorí sa o nich. Svet ich nepozná. Myslia si, že sú bezvýznamní, no cez nich tvorím nadprirodzené dielo. Ja hľadám. Moje oči blúdia po celej zemi. Kto mi vydá svoje srdce? Ja len hľadám niekoho, kto keď sľúbi rodičom, že dnes pokosí trávnik, tak v ten deň stane, zapne kosačku a... Mám ho. Hľadám ochrancov pravdy. Church, dance with a pleasure. Son, I'm in his earth, but fell under measure. Head were there, but my soul felt lesser. Bible in my hand, but my heart was a desert. Preaching the blood, but goes to the crop. Hľadám tvorcov jednoty. Been alone for some time, had to read over mine. Stuck in pain of mine, but faith realigned. Ja hľadám a myslím, že som už našiel.